odviesť tento duel v duchu fair play a v súlade s pravidlami IIHF Kevin Briganti a Dario Fuchs, ich pomocníci. V tejto chvíli hodený puk, začal sa druhý súboj slovenskej reprezentácie. Bráno ešte prihrával Pospíšilovi. A Šimon Nemec páli šutov, si neboli zdi! Je to gól! Vyhrávame 1-0, využívame presilovú hru a setom a vraciame do hry. Opäť situácia spoza brány, prihrávka Kudrno, Suchel, Koch. Bola to horná žrčka, už sme tu dvi, ale ruky a bohme! Tu si už nakladá na seba, možno až príliš, napokon sme dokázali vyviesť puk a Suchel tam má do kombinácie Kudrno, Suchel a gól! Dúfajme, z našich už spadlo. V jednoduchosti je krása. Myslím si, že od začiatku bol rozhodnutý, že to bude strieľať. Sa nám to nedarí. Snažíme sa samozrejme šetriť cíli, Škornánek inkasuje gól. A práve Asetov, ktorý tam spôsobom Kazachovia zostali na radovej ploche vo štvorici v strednom pásme, ale využívame zaváhania. Kelemen sa natlačil pred bránu, bol faulovaný. Budeme hrať presilovú hru, František Gajdor. Faul, ale rozhodcovia boli odhodlaní to posúdiť, tak Libor Udáček. Udáček dáva gól! Tým Pospíšil. Ešte prihrávka od Šimona Nemca, do rohu ďalší puk pred bránu, gól! Cingel dáva gól! To skúsil a nie zle. Orechov, ale Škorvánek pozorný, teraz si musí rýchlo presunúť betón k naopačnú stranu a inkasuje gól. Môže byť účinný recept. Ako? Tie individuality na strane Spojených štátov amerických otupiť, ale tiež sme sa najskôr z víťazstva nad Kazachstanom, ktorý zdolávame.